Plánujete kúpu nehnuteľnosti, no ešte nespĺňate podmienky pre získanie hypotéky či úveru? Alebo potrebujete viac času na došetrenie potrebných finančných prostriedkov? Využite službu prenájom s odkúpením neskôr. Vďaka nej si môžete nehnuteľnosť za dnešnú cenu najskôr rezervovať a odkúpiť za určitý čas, keď vám to finančná situácia umožní. Ako to prebieha? Nájdite si vhodnú nehnuteľnosť. My ju pre vás kúpime, prenajmeme vám ju a na jej odkúpenie vám dáme čas až niekoľko rokov. Môžete tak urobiť kedykoľvek. V hotovosti, úverom alebo hypotékou. Na začiatok vám stačí uhradiť rezervačný poplatok len od 15% z jej ceny. Aké sú výhody? Nehnuteľnosť je vám okamžite k dispozícii. V prípade potreby ju môžete podľa svojich predstav rekonštruovať alebo dokonca ďalej prenajímať. Cena, za ktorú ju od nás neskôr odkúpite, sa počas celého obdobia nezmení a to vás chráni pred rastom cien nehnuteľností. Týmto spôsobom financujeme nákup rezidenčných aj komerčných nehnuteľností, doma aj v zahraničí. Ako začať? Kontaktujte nás alebo nám pošlite informácie o vybranej nehnuteľnosti a my vám vypracujeme ponuku. Viac na bizpartnerfinance.com.